Zdravíčko dámy a páni, vítejte u epizody 2 na 7 Days to Die, sériu 2. Ty pičo, ta Svenska. Brože, mi to nezadalo Svenska. Čo ti jebe, jasné, že áno. To je chorá hra. Dobre. A nastavenie ostatné mi ostali, či? Ani ne. Vyzerá, že hej. Dobre. OK, čo nás čaká dnes? Otázka dobrá, Ferko, netuším. Neviem ti povedať. Uvidíme. To sem odložím. A, dobre, šipy nejaké máme, heal nejaký je. Čo sa týka jedla, pitia, sme na tom relatívne dobré. A keď mohol by som celkom, že... Jak sa to... Jak to bolo, kurva? Can of Shem. Rotting bone animal fat. Okay. To je celkom pohode. To je relatívne dobrý recept. Každopádne, chcel by som vycraftiť campfire. A to zrejme 5 šutrov. Není problém, šéfko, není problém. Tak, to je ono. Podľa mňa geniálne miesto na campfire. Čo si na to? Za mňa perfektné. Dobre. Nemáme hrniec, to je dosť problém. Ale drž hubu. Čakaj. To som chcel. Hej, čo robím? Toto. Toto sú baraku. No jasné, že nemôžeme. Cooking pot. Piče s nimi. Dobre, chcelo by to novú sekerku. OK. Defaultný zombík padne na 3 ťažké, to je... Well, no. Jak by som to povedal? Na piču. Celkom. Dosť. Small stone, wood... Fibre. OK. Čím sa to opravovalo? Stovnom. Okay, to bude asi jednoduchšie, jak... Nech si kraftiť druhú. 7 stovnú to zžere, to je dosť akože. Nevravím nič, ale celkom... Čie? Wuuu! Po piči! Kýkož bicykel. Máme dve koliesa. Bicycle Chessick. Á, dobre. To momentálne asi nemusíme úplne riešiť. Môžeme ísť k obchodníkovi. A zrobiť si nejaké questy. Vidím to tak, pretože... Chcel by som stihnúť aspoň 2 dneska, to by bolo fajn. Chce to nejaké level upy. Predtým ako začne Blood Moon, by som rád mal možno aj maxen tú staminu. Čiže to bude celkom prúser, ak nie. Tým, že hlavne zombici šprintujú cez Blood Moon, tak je to také... V noci iba utekajú.
cez bladmon budu sprintovať. Je tu železo. Aha, ne. To je lead, alebo led, alebo jak sa to číta, led, tuším. Dobre, to sa mi nechce teraz, to mám piti. We'll get him next time. Každopádne, poďme hore. Počkaj, tu určite musí byť nejaká jednoduchšia cesta, jak sa k nemu dokokotiť. Možno tady je to. Nejaká cesta to je, či je jednoduchšia, to už neviem ti povedať. Your money is welcome here. Dobre, Buda. Clear zombies. 800 metrov ves. Okay. It's rare to Let's find go. Armor in these dark times. Máme svetlo vlastne, povedať, na to som aj zabudol. OK, vest. Oh, kurva. Je dobre ďaleko. 800 metrov je akože dosť, no. Hlavne ono, keď budeme mať ten bicykel, tak to bude oveľa lepšie, jednoduchšie, pretože žiadna stamina. Alebo teda stamina tam bude, ale pôjdeme rýchlejšie a za druhé oveľa dlhšie vydržíme sprintovať. A op. Hovorím, rád by som stihol dva questy dneska, aj keď pochybujem, pretože pokud hen tam, kým dojdem, tak bude 10 hodín. Ono sa to dá trošku ojebávať, tá hra, hej, že vlastne ty ten barak vylútiš a potom zoberieš quest a vylútiš ho vlastne znova, hej. Čož teoreticky by som robiť asi mal. A asi aj to budem robiť. Pretože tak trošku mne sa nerespavnuje loot, takže každý loot dobrý loot. Definitívne. A tak uvidíme, no. OK, pierka určite zbierať budem. Treba nám. OK, ty si čo zač? Si normálny šúter? Jo. Keďže mal by som nejaké šutre ísť nafarmiť. A dobre, to bude problém. Toto budeme potrebovať. Dew Collector, hej, to je proste na vodu. To je novinka pre mňa, takže... Takže tak, ale šťel som... Tento bone knife. 5 kostí, nemám. Čo? Nevadí, tak to vyťažíme normálne. Bohužiaľ. Drž hubu. Vyprávaš pičoviny. Kto povídal také veci? OK, je to pekne poznatá stamina. 20 staminy potrebujem, 21 staminy alebo niečo také. Na jeden úder ťažký, takže... Well. Chápeme sa. Ešte 200 metri. Je to stále dosť, no. Sorry, nejak ma škrabe v krku. Neznám prečo. Hádam, nebudem chorý. Do piče! Ty sa zled. Tu bývali aj irony takto vonku, nie? Takže to by sa mi hodilo. Nehovorím nič. OK, tu sme pri jazierku. Sure. OK, tento barak máme zilúčiť. To je dobré, to je fajn, to je malinké. Tak to poďme vyplieskať ešte predtým, jak to zoberiem. A... Vlastne to môžeme ísť vylútiť znova.
loot, ale tak dobré. Ty pičo, čus. Čus dementore. Hello. Okay. Čus, hoši. Prečo má ľahký útok stojí skoro rovnako jak ťažký? Jeden dead. Píče. Nice, dík, dvojková sekera, braško. To cením. Hlavně nešprintuj. Mrochta. Dobre, to by sme mali. Akože pochybujem, že to bude všetko. Podľa mňa to bude ešte nejaký. Pán na holenie. No, iba že by nie. No jasné, že hej. Ešte dvaja dokonca. Big mama. Dobre som zavrel tie dvere. Ďalší. Ty vydržíš. Ty pičo, dobrú mi šlála. To ma isto ceckom trafila. Oh shit. Hej! Ne, ty si sa zjebala len, dobre. Čakal, že už ďalšie. Dobre, jedna dead. Ďalší. Ešte ty. Kámo, tá stamina je pain jak svinia. Z začiatku. Ona bude pain jak svinia ešte dlho, ale... Chápeš. Ja by som tiež mal začať akože sa trošku plížiť a začať... ten luk používať viacej. Bolo by úplne od veci. Okej. Ešte chcem ísť hen tam hore. To čeknúť. Okej. OK, pie button je výborná vec. To cením. Toto cením kurevsky tiež. OK. Takto. Takto. Do tohto možno?
Dobot asi ťažko, bro. Ne, to by chcelo nejaké brnenie, možno. Leather duct tape a 50 ironu. OK. Dobre, tak poďme to zobrať a ideme to vylútiť ešte raz teda. O, čakaj. Kámo, pozri, čo by som tu nehal, ja tupý kokot. Naša prvá zbraň. Woo! Let's go. Dobre, čus hošanci. Ako sa máte? Ja dúfam, že dobre. Toto sa k tomu nepočíta, tá loď. Aaaa, čuráku. Dobre. Á, ty si ma zbadal. Som sa skôr započul. Započul bude asi to lepšie slovo. Koľko tam bolo 99 dreva, hej. Food quality, či čo to tam bolo? Perfektné. Dobre, no, o dvoch zombičov menej. Cicuša. Môžeš nebyť piča? Ďakujem. Ty pičo! Typkyňa celkom zabrala, nehovorím nič. Čau. Hej, tak ale tí zombici sú jebli na hlavu. Jak ma táto kurva hitla. Dobre. Ach, to by sme mali. Výborne, murky water, po piči, genitálne. Ironu je neskutočná vec. OK. Robotic Sledgehammer. 33 iron. Kamo, v kontišoch je vždy najlepší loot, to... V predošlých alfách to boli hajzle, teraz sú to kontajnery. Proste... Sorry not sorry, it's just better. It's just better like Peter Sweater. Je to tak. To som nevylútil predtým, že? Jeba. Ani nie, že tak jeba, jak skôr jebo, by som povedal. Dobre, ne tak úplne, tak to môžeme skrepnúť. Začíname celkom problém. Ten problém sa volá, že miesto. No, akože... Okej, ten button chcem sem. Čo ti jebe, to je katastrofa toto. Daj sem tú pušku. A koľko? O 13 sme preťažení. Najhoršie z začiatku, ja všetko potrebujem, ja všetko chcem. A hlavne ja som ešte aj kleptoman, nejaký čurák, takže ja potrebujem. Nejakých 80 to dá. Dobre,
Můžeme aj toto dať dole. OK. Poďme naspäť. Akože momentálne Golden Root CD ani Chrysanthemum nepotrebujem. Po tejto CD si nehám, to je akože dobrá vec asi. Lockpicky určite tiež. Dobre, tak išli sme z 13 na 10, no. Asi lepšie ako nič. Okay, Piero. Není Piero ako Piero. Niektoré Piero chce, že niektoré je moc za ne, ne? Okay, to sa čím opravuje? Short Iron Pipe. OK, it's fine. Dobre, zabralo to iba jedno, tak to je úplne geniálne. Je toto sa opravuje zo šarenom pipy. Dobre, kde vyhadzuješ ten airdrop, ty debile? Si už vyhodil. Oh shit. Jak ďaleko? Pain. Čau, ženoid. Sto metrov. Takže mohlo to byť horšie určite. Najhoršie, že ja myslím, nemôžem ísť cez vodu, lebo ja keď nedojde stamina, tak ja sa utopím, alebo také niečo to bolo. Čiže... toto by som mohol dať na jeden záťah, nie? Keď bere staminu, aj keď plávam normálne? Jo, bere. Ja to podľa mňa nedám. To nepredplávam. Takhle som dal to, ty kokoľvek, ja si myslím, že to je mína našlapná. Takže nebolo mi všetko jedno. Som chcel presne. Bro, ale nech som hociak zlý plavec, tak toto fakt nebudem obchádzať. Pozri, aby som musel ísť až hen tam cez ten most. To dáme. 100 sekúnd, right? No, tak akože mohol by som ísť trošku rýchlejšie, či? You cannot breathe here. Oh shit. To nestihne mňa jebne. Ah, vyzerá, že áno. Hej, piči. Čo ti jebe, to je hrozné. To ne. To ne, toto. Oh boy. Akože no je dosť možné, že to je tým, že som preťažený, ale... mám problém. A tým nemyslím tohto zombíka. Toto je väčší problém. Piče! OK, preplával som toto, takže by som mal preplávať teoreticky toto. Toto nemám šancu, to proste nestihnem. Nech robím, čo chcem, to nestihnem.
kinda unlucky. Štětina, pojď sem, potřebujem XPčka. Okej. Military armor parts by som actually mohol. Čekaj, to by som actually mohol možno do tohto dať. Jo, to je parts, aha, to je. Dobre, ale toto sa môžeme jebnúť. Kámo, to je sračka, skurvené miesto. Stále o 7. On si moc nepomohol. Akože je to určite lepšie. Dobre, asi nešprintovať ho, vyzerá to tak. Takže určite je to lepšie ako to bolo, s tými 10. Poď to dáš aj šprintom. Dobre, nedáš, kľud. Chill out, bro. Čo ti jebe, tá voda je pain. Ono kedysi, keď si nešprintoval vo vode, tak ti to nebralo stamino. Teraz? No, si píči proste. Akože zaujímalo by ma, čo by sa stalo, keby mi dojde. A podľa mňa sa utopím. Si čo zač? Nitrate, huh. Dobre, to momentálne... Momentálne nie. Akože hodí sa to, dobrá vec, to je určite. Ale momentálne si nechcem ty plitvať miesto. Savage County. Ja by som si to mohol označovať. To je zvilutenvo. To je zvilutenvo. OK, tu je popičí loot, len nemám na to miesto, bohužiaľ teraz. Tam vždycky býva dobrý loot. Teda väčšinou. No. Kámo, toto je na celý deň, čo ti jebe? Už to chce ten bicykel. Ono bicykel je hlavne úžasný v tom, že ty aj keď si preťažený, tak ideš stále rovnako rýchlo. To je úplná jeba. A zároveň to má ešte nejaký odkladací miestor, myslím. Miestor. Čo ti jebe? To len ja môžem. Ja a Danko. Nikto iný. Priestor. Pre odkladací priestor. Aha, traktark. Nemôžem. Ranger Station Data. Jednolepková záležitosť. Dobre, momentálne nechcem lootiť nič. Momentálne chcem hlavne... Drž hubu! Hňupovod! Nemám.
jedného malého zombika full staminu potrebujem prostě. Jakože jasné, že to hrám na čtvrtej obťažnosti a zároveň ešte akože mám nejaké debuffy, ale zas bro. What the fuck? Kalky to budú nejaké pičoviny. Voda. Fok. Dobre, toto si otvoríme až doma. Aké to by som mohol otvoriť tu? To by mali byť knihy, že? Jo. Electrical parts. Mushroom spore CD, yucca CD. Farm plot block. A chrysanthemum CD. Dobre. Čo by sa mi hodila páskať momentálne. Áno, áno, aj mne by sa to páčilo. Čo sa týka skill pointov, tie budeme prerozdeľovať až v noci. Jasné, hyb sa, jak kokot! Ňup! Hlupý hlup. No, kokot. Nemám šíp. Te v piči tými zombikmi, fakt. Prečo ja som nešiel naspäť hentade? Niekedy si hovorím, že prečo po mne chodia tí zombici vôbec. Lebo však ja nemám mozog. Oni žerú mozgy. Nemôžu žrať niečo, čo tam není. Ty o mňa vieš, hej. Trošku. Možno trošku. Kamo, na čo lútim ďalšie veci teraz? Repair kity sú akože geniálna vec. Ale bro. Hej, pozri, ja spravím to znova. Ešte to spravím raz, lebo už proste nenechám to ten jeden. OK, toto je ale cool. Môžem skrepnúť, toto zobrať. OK. To sú čo? Pumpkin seedy. Jak tu pozerám na to jedlo, tak akože asi by sa hodilo pestovať si niečo. Nebolo by to úplne od veci. Chcete niečo vidieť? Popiči snipe? Pozeraj. Do piče! Neverím. Tá hra jebla. No aj niečo tu je zle. No, hehehehe. Na prvý. Na prvú dobrú som to trafil proste. Presley Dwellers. No thank you. Ja by som chcel momentálne dokokotiť k obchodníkovi do 9. či kedy zatvára ten kokot. Až na to, že to je kilometer. Čože je dosť blbé. Ale ešte by som mohol spraviť? Aha, kokot, hlupý. By som mohol skrepnúť, za treba z inventára. A? Kto uvoľnil jedno miesto? Kto je šéf?
Či by to už neboli ty ironové ložiska? Odstranili? Je to možné, akože nehovorím. Počkej, to žere náboje do snajperky, hej. Tebe to nejebe. Piče. Jeblý zajac. Tak si kokot, ale to nebol mis. Ne, niečo je zlé. Takže tento hlúpy luk je zlý. On sa pohne, ty kokot. Piča zajac, počúvaj ma. Hlúpy. Vykuchaj tu pičovinu malú. Jeb na mňa. Aj fakt nechce s tebou teraz sa podievať. Jeb 800 metrov. Haló. Hra. Je to vôbec celkom ťažké, keď budem akože... Toto je iron. Keď budem stíhať jeden dom za deň. Akože zase jasné na moju obhajobu, vylútil som ho dvakrát, ale... Bro. No, ešte dvakrát. Tak, výborne. Ešte tam je ďalší. Nazva mi nechce teraz. Pičus, uvidel ma. Not big surprise. Nemám animal fat. Ah, shit. To je blbé, no. To dáme 700 metrov. Jak moc sme cold. Stoj. Ik. Aj ty stoj. Nie. Ona spadala. To je piča. Beztukové zvieratá toto. Piče, ani trošku tuku nemôžu mať v sebe. Kurvy, isto sypu. Dvojfazovku do fitka a sypu. Jo, story chest. Aha. Jebe na to postava, nejsi hladná teraz. Potom sa najeme. Dojdeme domov, napamáme. Okej. Okay. Sľubujem. Asi. Oh shit, horda. To by sa mi hodilo zabiť. Ešte by sa mi celkom hodilo akože? Tento batón. 23 robotics. No. No, well. Asi neúplne, no. Uf, uf.
Run. OK, mám posledných 90 giga na disku. Takže po tomto videu pôjdem mazať. Ešte tam mám koko 20 Dying Lightov potočených. Teda, no, oni sú už na YouTube len, chápeš? Len ich stále mám v poti tati. Čo ti jebe, tu je tých Ironov? Oh shit. Nemám nejaké také jedlo, že? U seba. Chuj, mám ale. Ty som tedy 12%. No dobre, to už dojdeme. Fajn. On tuším o 9. zatvára, takže to je pohoda. Ďalší quest už asi brať nebudem. Pojdeme dom prerozdeliť skill pointy. A trošku to tam upratať. Máme také tie veci na zemi, vieš, na ktoré môžeš vstúpiť a privolať zombíkov vďaka tomu. By som celkom nerad. Mal tam. Zároveň trošku miesta na žitie, aby sa tam hodilo. Akože to druhé poschodie už je celkom upratané, ale to tretie a prvé, moc ne. Dobre. Čus, debil. Čo ja to tady nemôžem vybrakovať? Jasné, že môžem. Dobre, bráško, daj mi všetky peniaze, ktoré máš. Howdy, survivor. Make yourself at home. Tak akože toto je ale popiči. Akože 500 gunpowderu je tiež jeba. Crafting skill je tiež akože magazín. Popiči. Blade mod, tiež dobrá vec. Ale kámo, tých 60 nabojov do sniperky. Čo tiebe? Do it, pusy. OK, máš tu niečo, čo by som akože chcel velice? Mám 8 kill, čiže... Nemôžem sa nejak rozšľahať. Water filter 2200, oj shit. Dobre, ale to by sa mi celkom akože hodilo. Nehovorím nič. Zatiaľ náboje mi dáš koľko? 8. To není moc. Prejem by som povedal, že až málo. No dobre, potrebujeme toto. Sú tri vody, to je fajn. Cooking grill, počkaj, nemáš pot. Jasné, že máš 6 kill. Píči, to je akože veľa. No dobre, neobradám ten... Je mi zle z toho, čo som práve urobil, ale potrebujeme to. Takže it's fine. Akože 14-kové preťaženie je veľký úlet. Ale nevadí, dojdeme domov. Dáme veci fajné, poupratujeme, nažereme, napijeme. Bože, koľko máme staminu? Teda jedlo, 42 zo 105, no akože.
Akože dosť jedla bude treba. To je piči. Mohol by som sa presťahovať trošku bližšie k nemu. Ale asi nič bližšie už to nebude moc, že? Asi ne. Aj tak môžem byť radšej som 300 metrov od obchodníka, čo mi jebe. Tu vyplakávam. More, ale pekný barák som postavil. Kúkaj na to. Čo ti jebe, aký nádherný. A to iba za prvú epizódu. Vidíš, aký... Čo ti jebe, ja som úplne geniálny. A hneď potom spravím to, že jebiam silný útok do vzduchu. Geniálny, ale geniálny kokot. Dobre, mohli by sme sa potom ísť čeknúť na tú farmu. Tam je mesto vzadu. To už v zimnom biome, to je na hovno. Jasné, dvere nehaj otvorené, lebo však na čo by si zatváral? Dobre. Až sa tam rovno prcni. Dáme robiť maso. Ešte jedno by vyšlo, takže máme robiť ešte jedno maso. Desať minút, čo ti jebe? To je akože dosť. To je šestina dňa, to sú 4 hodiny. Akože in-game 4 hodiny, hej? Čiže až o polnoci sa to robí. Alebo o jednej. To je celkom úlet. Animal fat som chcel. A rotting flashe. Spravíme 3 tie šamy. Počkaj, ja na jajka potrebujem čo? Ha, vodu. Dobre. Dobre. Takto, takto. To. OK. To je asi fajn. Peniaze poberiem. Ne, peniaze jebnem sem k tomu motoru. Tak, dobre. Nejaké dřívy. Daj mi nejaké šutre. Tak som slepý, alebo som úplný mongoloidný kokot? Kde mám šutre? Som vítal sem, že? Ne. Dobre, tam je tak 40 nábojov. OK. To dáva len 10 jedla. To je jaké ubohé. Dobre. Takže poviem porobiť ten barák trošku. Idem najprv hore. Idem hare.
těž nemusí být. Budem se tvářit, že jsem to neurobil, dobře? Že tam nebylo napísané untouched. Jsem 6 manný, ty kokot. To je jeble. Dobre, a toto chcem dať preč. Jak jsou velké tyto farm ploty. Dobre, celkom ma akože zaujíma, či by to mohlo byť tu, len... Otázka znie, či to nechcem dať náhodou pred barák proste. Jak normálny človek, chápeš? Tak to napríklad, vieš? Ale asi chcem. Dobre. Dobre. Jebe, to len ja môžem položiť opačne dvere proste. Čistý kokot. No. Zrovna nejak veľa tých rotting flashov mi nedávaš. Digestor jebel. Že to bol jeden. Akože je to lepšie ako drátom do oka, ale... neomoc. A tiež by som do toho mohol niečo zasadiť alebo takže... Môžem to aj craftiť? Farm plot block, môžem. Čo kurva? Vodu by to chcelo prerobiť. V živote som 7 days today nesadil, takže toto je moja premiéra. Ok, dáme pumpiň sem. A to sem. Už to je? Už to nemusím nejak zalievať alebo niečo, alebo ma jebne. Už to vyrastie tak, jak to je. Jedlom, ale počúvaj sa.
Já vím, že jsi smedna. Tak toto můžeme vyřešit. Dobré, dámy, páni, dámy, díky se na dnešní epizody. Budeme to končit, protože tak či tak už nič nás nečaká jiné. Jak se páčila, budeme velice tak hodit like. Po případě odber velice tím podporíte. Můžete hodit follow na ostatné sítě, jako je Twitch, TikTok, Instagram, Kik. A jo, vidíme se při další epizodě. Majte se pěkně, pěkný výšok na den, večer, když to pozeráte, to je úplně jedno. A čus.